Peniaze a ty. Čo sa deje práve teraz? Pre oblasť financií je táto kombinácia poriadne pikantná. Dnes ti karty posielajú jasný odkaz. Karta Milenec. Všetko stojí na tebe. Peniaze k tebe tečú vtedy, keď si v akcii a veríš si. Si hlavným hrdinom svojho rozpočtu. Nenechaj nikoho iného rozhodovať za teba. Dom ti ukazuje, že tvoje financie sa potrebujú upokojiť a vyžadujú si tvoju plnú pozornosť. Sústreď sa na základ, na bývanie, istoty a dlhodobé ciele. Teraz nie je čas na hazard. Peniaze nie sú len o číslach, ale o tom, ako sa cítiš vo svojom dome. A toto je tvoje varovanie. Žiarlivosť v peniazoch znamená dve veci. Buď sa príliš porovnávaš s tými, čo majú viac, alebo niekto závidí tebe. Obe energie ti kradnú zisk. Prestaň riešiť susedovú trávu, alebo sa prestaň chváliť úspechmi. Ticho a diskrétnosť sú tvojou najlepšou investíciou. Odkaz pre teba znie: uprať si pred vlastným prahom a neporovnávaj sa. Tvoje bohatstvo rastie v tichu, nie v hluku závisti.